Biela brána nie je iba o 17. novembri, kedy odovzdávame slávnostné ocenenie, ale my tou Bielou bránou žijeme úplne že celý rok a rozmýšľame, akým spôsobom o nej hovoriť viacej s vami. Rozbrali sme rôzne diskusie, výstavy, čítačky a napadlo nás, že keďže radi beháme, že by sme mohli s Bielou bránou bežať. Bežíme už po tretí krát. Minulý rok nás už bolo takmer 40 a veľmi by sme sa tešili, ak by nás tento rok bolo ešte oveľa viac. Bežal som preto, lebo podľa mňa to najzmysluplnejšie ocenenie, aké sa udeľuje v tejto krajine. A teda, ak môžem podporiť ľudí, ktorí ho získali a ktorí bojujú proti nespravodlivosti iba tým, že bežím, tak to je naozaj, že najmenej, čo môžem urobiť. My tu Bielu bránu robíme veľmi radi, ale z roka na rok je čoraz ťažšie nájsť donorov, ktorí tú Bielu bránu podporia. Tak sme si povedali, že ak radi beháte, alebo sa na bežcov iba radi pozeráte, že by bolo skvelé, keby ste bežali v týme Biela brána a tým štartovným a nejakými ďalšími peniažkami navyše podporili myšlienku ocenenia a my vďaka tomu budeme môcť Bielu bránu aj tento rok znovu zorganizovať a stáť pri Bielých bránach. Vyzbierané peniaze použijeme na organizáciu slávnostného večera odovzdávania ocenenia a ak aj náhodou nie ste bežci, príďte, môžeme spolu fandiť v cieľovej rovinke a stretneme sa na príjemnej afterparty po behu. Tešíme sa na vás 10. apríla. Ak máte radi beh a chcete podporiť dobrú vec, poďte na Národný beh Devín Bratislava. Podporíte nielen svoje zdravie, ale aj aktivity Bielej vrany.